Takže čaute ľudia. Ja vás vítam pri druhej časti GTA 5. Inak povedané GTA 5. A v dnešnom videu som sa rozhodol, že vám ukážem niekoľko cheatov zo stránky, ktoré máte v popisku videa. A vrhneme sa na to. Takže ja som si pre vás jeden cheat pripravil. Bude to cheat na Caddy. Caddy je golfovacie autíčko a teraz vám ho ukážem. Je to tu. Caddy je veľmi vzdušné auto. Môžete sa na ňom prevážať a dokonca, teraz vám neklamem, ale aj vám to ukážem. Caddy má rádio. Niektorí sa čudujete, niektorí nie, ale Caddy má fakt rádio. A teraz si ho aj dáme. Kočenda ide vzadu. Zatrbíme jej. Či nechce ísť? Zabijem ju. Čakajte, ja si ešte dám hneď zbraň, viete? Dobre, prepnem si na ruku. Môžeš to po mne frizli. Ale na Caddy je to nič. Utiec. Je to veľmi vzdušné auto a odporúčam ho kúpiť. Kúpite ho vo veľko obchodoch Hypernova a Bila. Pozrite, ako to driftuje. Už mi to ani nejde. Nie, dámy a páni, toto nie je spomalný záber. Toto je zrýchlený záber. Ja si ukradnem toto lepšie auto, aj keď podľa mňa lepšie není, ale ukradnem si ho. To začína byť husto. A na tomto vám môžu viete kedy dobehnúť. V dnešnej ukážke vám ukážem dva cheaty. Ináč, ďakujem, že aj k tým odberom, ktoré ste mi dali za tých, neviem, deň to tam mám alebo koľko. Proste ale ďakujem. A dávajte viac. Ale ďakujem aj k týmto. Som veľmi rád, že sa vám tie moje videá páčia. Môžete do popisku videa písať, aké videá by ste chceli vidieť, alebo no, zabil ma. Dobre, takže nám to striham. Dal ma to pred nemocnicu. Tunak je pekná Audina. A ja ju asi nestihnem. Kurňa, ja za ňou bežím. Dneska si ukážeme, ak som vám to ešte nehovoril, neviem, hovoril som, neviem. Ale dva cheaty by som vám ukázal. Ten druhý cheat si načítujeme, keď sa kus povozím na tomto autíčku. Niečo vám... Takto sa jazdí. Banská Bystrica okolie. Nejaký zraz bielých aut. Podsvetie nejaké. To je pesnička. Už ho mám oškať z oboch strán, takže neviem, z tejto nemám. To musíme napraviť. Počkajte, tu stojí pekne zaparkované auto. Nie, oni stoja. To je to isté, čo mám ja. To chcem. Dámy a páni, teraz ho vymeníme za toto lepšie auto. Je to isté. To bolo čo. Dobre, kašlem na to. Ja si dám cheat na niečo, čo vám chcem ukázať. Takže vám to striham, dokým to vyčitujem, načitujem, neviem ako sa to povie, lebo fakt cheaty mi veľmi nejdu. Takže vám to striham. Som tu zas a už som si načitoval. Tentokrát vám ukážem, ako sa čitujú zbrane. No neukážem vám to už. Ale takže máte tu základnú výbavičku, ktorú by ste mali mať v aute, namiesto lekárničky. A my sa pustíme, ako prvé vyskúšame toto. Neviem čo to je, je to nejaká rúrka. A neviem ako sa to použije. Teraz sa hráme na Amfiteho.
Toto sa asi používa takto, že keď idete s krčmi ráno. Aj Jožo. Jaký humbuk to robí. Ďalej si vyskúšame toto. My si namierime. Dobre, aj toto funguje. Skúšime snajperku. Do ryti ju zastredím. Prečo sa otočil? Lásko, pes Božia. Dobre, takže mňa naháňu policajti a drám. Dobre, nasadnem aj do taxíku, to mi je jedno. Poliši. To čo, hasička ide po mne? Toto som nevedel, že hasiči spolupracujú s fizlami. Ja si berem tohleto auto, keďže je o miliardu, triliardu rýchlejšie od toho môjho, čo som mal. Aj keď taxi je dosť tiež rýchle. Musíme aj strieľať políciu. Takto išli šmolkovia. Nejako. Granát som hodil, počúvajte, aha. Bum. Nechal si vystriekať pod vozom. Viem, že to teraz nehodím, no ale... No takže ale základ som splnil, ukázal som vám 2 cheaty. Necháme sa zabiť, viete, nerád chodím do väzenia. Ale my budeme bojovať teraz s nimi, teraz sa začína krutý boj. Kde sú? Počkajte, ja si prehodím na túto zbraň. A teraz sa ukáže. Aj do fizly. Tých si vychutnám. Máte protipancierové auto, páni policajti. Posielam vám malý pozdrav. Prosím, like a odber. No super, zabili ma. Striham. Takže, nachádzame sa kde? Ako vždy pred nemocnicou. A ja sa s vami ako vždy lúčim. Čaute.